pravnici na místa, připravte se. Pozor! Že se nám krásně stichlo, mohli jsme počuť. Na pravej strane sme veľmi, veľmi ďaleko od nástrekovej čiary, veľmi ďaleko. Po útoku si doplníme aj čas. Vyštartovali teda na svoj druhý pokus už v tomto prvom kole. Sledujeme, že všetko... čas 17:79 a 16:91.